No, z stanovačky sa mi najviac páčil ten futbal. Aj to malovanie hračekov bolo dobré. Asi celý tábor bol fakt super a najviac sa asi páčil ten futbal vodný. Takže na stanovačku sa mi páčilo, že všetko bolo že mega, ale takže najlepšie bolo maľovanie hrníčekov a vodný futbal. Podľa mňa super, podľa mňa témy ich bavili aj piesne, aj tí, čo boli noví, strašne si potom často už vyberali piesne, takže podľa mňa to bolo že super. Tak, stanovačka bola super, páčilo sa mi hry, aktivity boli dobré, témy boli dobré, spievali sme, to ma bavilo tiež. Takže na stanovačke sa mi páčilo všetko, bolo to úplne super. Akože asi najviac takže celkovo, že sa mi páčilo tak, to bolo vymyslené, že v hlave, že emócie to bolo úplne super. A páčili sa mi to, ak sme si vyrábali hručeky, to bolo to. A tiež sa mi páčila aj tá hra, kde sme navigovali, lebo to bolo úplne proste super. A ešte sa mi páčilo aj to, jak sme hľadali papieriky po dvore. Takže ja túto stanovačku hodnotím 10 z 10. Na stanovačke sa mi páčilo všetko a vražda. No. Najviac sa mi páčilo to, že som mohla tráviť čas s mojimi kamarátmi a že som si mohla nájsť aj nových kamarátov. A veľmi sa mi páčili tie témy a aj skupinky, ktoré sme mali s našimi vedúcimi. A veľmi sa mi páčil aj vodný futbal a aj sa mi páčilo, že sme vyhrali. No, takže mne sa páčilo úplne všetko. Boli perfektné hry, perfektné skupinky, perfektné týmy. Aj sa mi páčili naše témy, piesne, bola super tohtoročná téma, že v hlave, takže to bolo úplne super. Páčilo sa mi vyrábanie hrnčekov, vodný futbal. Aj ako sme išli do Zamotova, to bolo super, aj keď sme boli úplne všetci zmordovaní už na konci, ale bolo to super, lebo sme si dali aj pizzu. Aj super atmosféra, aj večery boli super, aj ten posledný večer bol perfektný, keď sme hrali vraždy. Teším sa aj na budúci rok, že čo vymyslíme a teším sa, aká skupina ľudí to bola, lebo to bolo úplne úžasné a všetci sme sa veľmi zblížili. No, mne sa najviac páčilo na stanovačke asi vodný futbal, lebo to bola úplná sranda, lebo sme s Leuškou boli úplne, že najlepšie v týme a sme si super nahrávali. Úžasné hry boli tento rok vymyslené, úžasný obed bol v Tureste, v môj obľúbenom Tureste a proste úžasný bol program, aj témy boli úžasné, pán farár sa veľmi snažil, bolo to veľmi vidieť. Aj hrnčeky som bola rada, že sme si vyrábali a veľmi sa mi to tu páčilo. Tak mne sa najviac páčili hry a páčilo sa mi futbal vodný, aj vražda, bolo veľmi super. Páčilo sa mi, aká bola super partia, že neboli žiadne hádky, žiadne zlé veci, čo sme museli riešiť, že sme sa zabavili a aj, že bolo ako dospievanie do všetkého, takže teším sa. No, mne sa najviac páčili asi obidve kvízy, čo sme mali a aj som šťastná, že som tu mohla prísť, som tu prvýkrát a dúfam, že ešte prídem aj na budúce. Stanovačka bola strašne super, mne sa najviac páčilo kikové navigovanie a jak som sa stretla dole kopcom, bolo to super a som mala najlepšiu skupinku a najlepšiu animátorku. V stanovačke sa mi najviac páčili aktivity a mala som super skupinku. Mne sa páčilo všetko, páčili sa mi to tí naši ľudia, páčilo sa mi vlastne, hry sa mi páčili, páčilo sa mi veľmi, že sme mali večeru panovú, že sme spievali, že nám prišli aj noví ľudia, vodný futbal bol výborný. Dobre. A hry všetky boli super. Ne? Takže som mala super tým a všetko sa mi. Keď som počula, ktoráčka stanovačka bola perfektná, výborná, boli najlepšie hry, najlepší animátori, vedúci, všetko bolo výborné, super ľudia, fakt, asi zatiaľ najlepšie. Super. Mala som super skupinku a najviac sa mi páčili chodakovi lomci. Super, pre mňa bola ešte lepšia ako minulý rok, takže ďalší rok bude ešte lepšia. Páčilo sa mi hry, môj tým bol úžasný, Kiko Forever. Minulý rok sme prehrali, teraz sme vyhrali. No, páčilo sa mi to, že sme mali furt aktivity a furt sme hľadať, čo robili. Futbal a nočné hry. A ešte sa mi najviac páčil futbal vodný, to bola, že najlepšia vec, akú som v živote kedy vykonávala. A ešte sa mi páčil môj hrnček. Hrnčeky boli super, super nápad a som zvedavá, čo vymyslím na ďalší rok. Určite áno. Aj na budúci. Čiže prídem aj na budúci rok. Áno. Prídem. Určite, že prídem. Určite áno. Tak samozrejme, jasne. Prídem. Určite prídem. Jasne. Áno. Prídem na budúci rok.